Dobrý deň, vážení diváci, sme opäť online tu a teraz a mojím dnešným hosťom je politický analytik pán Jan Baránek. Vítajú na štúdiu. Dobrý deň prajem všetkým, ktorí pozerajú, aj tebe. Jana Baránka netreba osobitne predstavovať, je známy svojimi veľmi kritickými postojmi k dianiu na Slovensku i vo svete. A začneme hneď, tak dnes si preberieme také tri témy. Prvá téma bude plagát novej sezóny divadla Pavla Orsaga Hviezdoslava. Potom sa pozrieme na nelegálnu migráciu a na záver si povieme niečo k blížiacim sa voľbám u nás na Slovensku. Takže začneme tým divadlom Pavla Orsaga Hviezdoslava. Takže myslím si, že už takmer celá verejnosť videla ten kontroverzný plagát, ktorý má otvoriť novú divadelnú sezónu. Bola k tomu aj demonstrácia, aj taká, kde sa aktivisti LGBT prejavili ako veľmi vulgárni a agresívni. Takže skúsme si teda najskôr rozobrať, že čo podľa teba viedlo vedenie divadla Pavla Orsaga Hviezdoslava vyrobiť vôbec alebo schváliť takýto kontroverzný plagát? Ona to povedala, tá riaditeľka, že chceli tým poukázať na to, že stále je tu nejaká menšina, sexuálna menšina, marginalizovaná, ostrakizovaná a tak ďalej, čo je samozrejme blúd. To je úplný blúd. Ja naozaj neviem o tom, že by tu niekto niekoho naháňal len za to, že je gej alebo že je lesba. To, čo sa stalo, hej, pre tou teplárňou, to sa mimika z rámca tejto diskusie, aj z rámca hodnotenia obľúbenosti a neobľúbenosti tejto komunity, lebo to bol poprvé psychicky chorý človek, po druhé on mal iné cieľe, hej. On mal najprv cieľ ako politiku. A to zobral ako zástupný cieľ, takže, ale nič na tom, že sa to zneužilo takisto. No, ten motív je jednoznačný, aj keď oni vám ho nepovedia, hej. Ten motív je jednoznačný a ide v línii toho progresivizmu, ako to vidíme aj v Spojených štátoch, ako to vidíme v západnej Európe, je rozklad. Je rozklad toho status quo, ako kde samozrejme, to status quo sa nedá porovnávať, že napríklad na Slovensku a v nejakom Holandsku alebo v Belgicku, kde už sú mnoho ďalej v tom rozklade, v tej hnilobe toho celého. Ale je to likvidácia tej kultúry, v ktorej sme sa narodili a v ktorej sme vyrástli. Nič iné za tým netreba vidieť. Otázka totiž, vieš, vždy je dôležitá otázka, nielen ako, my vidíme ako, aj takto, hej? Ale prečo? To je základná otázka. Tam je tá odpoveď o mnoho zložitejšia. A tá odpoveď nedáva logiku, ale. A je to teda súhrn týchto dvoch otázok. Na prvom mieste ale by som povedal, že oni určite vedeli, že tým vyvolajú pozornosť. Tu vôbec nejde o nejaké LGBT. Ja si myslím, že samotná komunita LGBT, tá príčetná, tá normálna, kultivovaná, týmto nemôže byť nadšená, lebo takto. My si musíme uvedomiť, že takéto počiny vyvolávajú animozitu voči vnímaniu tejto komunity. Lebo toto, my sa teraz nebavíme o tom, že oni si spravia nejaký gay pride, kde ako... Tu sa bavíme o tom, že oni napadli podstatu. Hej, ten úplne, ten bazálny, to bazálne poschodie, to prízemie celej štátnosti, celej identifikácie sa s národom, s históriou. Ja som teda o tom natočil video a je veľmi nebezpečné, keď napríklad chceš národu zobrať históriu. To je ako keď predčasne pretneš novorodencovi pupočnú šnúru. To je ako, totiž, čo nás robí zodpovednými, čo nás robí Slovákmi, nás nerobí genetika Slovákmi. To ako nefunguje takto. Moja mama je Maďarka, hej, napríklad. Ale ja som Slovák. Narodil sú tu moji predkovia pochovaní. Nás identifikuje
to, že som Slovak, tá história. Nič iné tam nemôže byť, len tá história. A ako náhle ti začnú meniť tú históriu, ako náhle ju začnú marginalizovať, zosmiešňovať, ako náhle ju začnú nejakým spôsobom zatemňovať, skrývať a hovoriť o nej lži, nepravdy, tak stráčaš tú sebaidentifikáciu národnú. No, to v podstate sa dá povedať, aj o to sa budeme baviť, o chvíľu, vlastne toto súvisí s migráciou. Vytvoriť jeden európsky národ, ktorý vlastne bude tak pomiešaný, že už to nebude Slovak, Maďar, Nemec, Francúz, ale bude to proste Európan. No ale čo s týmto? Lebo keď niečo niekto robí alebo presadzuje, musí mať nejaký zámer, nejaký cieľ, čo chce dosiahnuť. Tak čo je podľa teba táto LGBT cesta? Čo má za cieľ? Toto je hrozne zložitá otázka. Ona není zložitá, ona je jednoduchá, len je ťažká na pochopenie. A zase sa musím sám seba opakovať, nerad to robím, ale ja iné vysvetlenie ako svoje na to nemám. Hej. A zase musím spomenúť toho Herlonga, ktorý v 63. roku minulého storočia vystúpil v americkom kongrese s tými svojimi bodmi, ktoré boli o tom, ako chcú komunisti na čele s UVKSZ rozložiť západnú spoločnosť. Oni to, tí komunisti vtedy za Chruščova, oni to rozoslali po všetkých svojich pobočkách, hej, no najmä tomu pobočkách po celom svete, do tých centrál komunistických. A treba si uvedomiť, že to boli body, ktoré mali tamojšie komunistické strany presadzovať, spoločnosti, ktoré mali za cieľ zlikvidovať tú pre nich vtedy kapitalistickú buržoáznu spoločnosť. Ale to je stále systém, v ktorom žijeme my. A medzi tými bodmi bola podpora pornografie, podpora promiskuity, podpora homosexuality, uchvátiť médiá, aby cez tie médiá samozrejme tieto tlaky išli. Tých bodov je viac. Ja som o tom napísal aj jeden veľký komentár. Môžete si ho dohľadať. Volá sa Štekot nemrtvého psa. A pokiaľ chce niekto originálny zdroj, tak ten prejav senátora Herlonga za Floridu, bol demokrat Herlong junior, je dohľadateľný v kongresovej knižnici. A no a skúsme to tak trochu zjednodušiť. No počkajte, Rastio, nedá sa to, lebo toto je podstata. Oni, komunisti, nám podsunuli niečo, čo nás malo zlikvidovať. Vtedy potom vzniklo aj to silné feministické až extrémne feministické hnutie v Spojených štátoch. Jeden z predstaviteľov, Angela Davisová, ale tak nebola hlavná, ale najznámejšia, pre nás najznámejšia. Aj bývalá predsednička komunistickej strany USA. A im sa podarila pomocou médií jeden obrovský podvod. Oni za pomoci médií toto, o čom som hovoril doteraz, preklopili na niečo, čo je progresívne a čo je žiadúce. A naozaj namotali na to veľmi veľa ľudí. Mne hovoria, že to není extrémne ľavy. Je to. Toto je ľavičarský extrémizmus, čo tu vidíme. Ono to celé vychádza z Marxa a Engelsa totiž to. Aj z ich náuky o prekonanej buržoáznej rodine a tak ďalej. Nejdem to tu teraz rozoberať. Ale to je o tom. Však už UVKSB v 20. rokoch na tom fungovalo. Že vidíš tam isté paralely medzi progresívcami terajšími, ano, a komunistami vtedajšími. V princípe dnešní progresívci a progresivisti sú presne na to navezujú. Tá agenda je vlastne o tom. Hej? To je ako jednoduché, to je vlastne pokračovanie frankfurtskej školy. Len aplikované na dnešné podmienky. Hej? Pričom samotná frankfurtská škola sa ocitla a v istom bode singularity, ale to teraz ako... No, ale ja rozumiem, hej, rozumiem, ale teraz poďme k tomu cieľu. Destabilizácia spoločnosti? No, ten cieľ mal byť, pôvodne cieľom bol rozklad tej buržoáznej spoločnosti. Lebo
Takto, uvedome si, kedy to bolo písané. Bolo to písané za studenej vojny, rozhlasené za studenej vojny. Ako bipolárny svet sme vtedy vlastne mali, keď sa to tak zoberie, hej. A išlo o to, aby socialistická revolúcia zvíťazila v celom svete. Na rozdiel od Stalina, totižto, takto. Stalin nebol takým zástancom exportu tej revolúcie. Stalin mal presný cieľ, premysel v Rusku. Proste Rusko bolo jeho prioritou. Silný sovietský zväz, no, no. Rusko, silný sovietský zväz, aj industrializovaný. No potom došiel Chrušťov, ktorý prebral niektoré veci aj od Trockého. Beriu zlikvidovali, nie že by si to nezaslúžil, ale Beria paradoxne bol v tom vedení po Stalinovej smrti človek, ktorý chcel sa zblížiť s tým kapitalistickým svetom takzvaným. No toho však to vieme, toho popravili. No a Chruščov bol ten, ktorý chcel exportovať tú socialistickú revolúciu. A toto bol nástroj, že oni chceli rozložiť ten stávajúci systém, ktorý tedy panoval v tých kapitalistických krajinách, a nastoliť ten socialistický, potom ten svoj. Hej. A týmto to chceli likvidovať. A kadialične, a teraz sa dostaneme, hej, k tomu. Samozrejme, aj ty si sa učil, ja som sa učil, za stavebnou bunkou spoločnosti je rodina. Hej. No. Takže prvé bolo likvidácia klasického modelu rodiny. Hej. A to vidíme dnes. Vidíme, že rodina je vlastne dnes pomaly. Určite si čítal tú šialenú Britku, ktorá sa zosobášila s lustrom. Hej. A oni to podporujú. Hej. A tu už nehovorím o manželstvách homosexuálov a tak ďalej, o adopciách. To není o upieraní nejakého práva. Prečo my sa tomu bránime. Jasné. Ale to je práve preto, aby ten tradičný model rodiny ostal tým, čím je, lebo ten tradičný model rodiny je práve vlastne ten ochranársky model. Hej? Kde ty chráni tie tradičné hodnoty ako rodina. No, v prvom rade chrániš svoje deti a svoju partnerku, manželku. No, hej? No. A nad tým tá nadstavba potom je ten národ. Lebo ty v rámci rodiny a sa potom identifikuje s niečím. A to je ten národ. A zase je tam ten ochranársky princíp, že videli sme balkánske vojny a tak ďalej. Tam je ten ochranársky princíp, že v podstate ty si v prvom rade ochotný obetovať sa za rodinu. A potom veľká vlastenecká vojna bola úplne skvelým príkladom toho. A potom si ochotný obetovať sa za ten národ, lebo je tam tá história, ktorá je nesmierne dôležitá. Že lebo tá história ťa zavezuje. Áno, že vieš, za čo bojuješ. Vieš, za čo bojuješ. História ťa zavezuje nesklamať, alebo nespreneveriť sa odkazu tých, ktorí umreli, ja neviem, za samostatné Albánsko, Slovensko, Rusko. To je jedno. Srbsko, Chorvátsko, to je úplne jedno. Ale je tam ten odkaz. Preto si štáty vytvárajú symboly. Preto si tú históriu do istej miery glorifikujú, lebo tie symboly a tie odkazy sú nesmierne dôležité. A toto, čo sme videli, bol priamy útok na našu históriu. Na jej degradáciu, na jej degeneráciu, na jej marginalizáciu, až ostrakizáciu. Čo iné je to, ak tá hlava, teraz ja neviem, či to bolo teda Štúrová alebo Hviezdoslavová hlava na tom plakáte, nie je to jedno. Je to jedno, hej? Áno. No to ako len idiot môže uveriť vysvetleniu, že to je nejaké pejoratívne, to je nejaké premostenie na Hamlet, že sa zbláznili. Naozaj sa zbláznili. Ako tá ľudská lebka, ktorú držal ten Hamlet, má hlboký filozofický význam. Hlavne úplne iný, ako vyžaruje z toho plakátu. Ako samotné zobrazenie ľudskej lebky nám dáva umelecké zobrazenie. Xkrát to bolo v umení použité, nás nutí zamysleť sa nad svojou ničotnosťou, nad svojím zmyslom existencie tu a tá. Ale ne skrvame na lebka nejakého národného dejateľa. Tak to sú úplní šialenci. Však to naozaj potom tvrdé, jak som to už povedal, použijem ten istý príklad, to ako keby ti niekto teraz vytváral, že vyprával, pustím na škole tvrdé gay porno, lebo to je odkaz na sochu nahého Davida. Áno, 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 v podstate sa to je taký istý vulgarizmus.
A to o tom Matovičovi presvedčať o takéto hlúposti, o takéto kravine. A to je to. Treba zlikvidovať tú históriu. Ak ona sa nepodarí, tak ju treba zdeformovať, tak ju treba zosmiešniť. A treba rozkladať tú rodinu. A tá otázka prečo? No lebo vtedy najlepšie ovládneš tú masu. No pokiaľ máš masu zloženú z otcov, ktorí chránia svoje rodiny, no ty ich neovládneš. Áno. Oni si vytvoria medzi sebou sami systém, funkčný, veľmi funkčný systém a efektívny, ako chrániť svoje rodiny. No, to znamená, že dalo by sa povedať, že celé toto hnutie alebo tieto prehnané aktivity tejto LGBTQ komunity v podstate idú ruka v ruke, povedzme, s migračnou krízou? No, že je to ako keby zdvojenie toho zámeru proste rozbiť Európu? Áno, existujú tie projekty, tie šialené vizualizácie v hlavách tých hlupákov, čo to robia, o ideálnej európskej rase, ktorá je, ja neviem, nejaká krémová, alebo nejaká tak snedá. Je to ako, prosím, keď ako niekto chce si zobrať, zamiluje sa do černočky, je to úplne v poriadku. Hej, ako láske sa nedá rozkazať. No, len je rozdiel medzi láskou, hej, a medzi naprogramovaným dejom, nejakým postupom, ako zlikvidovať napríklad Slovakov. Nechcem povedať bielú rasu, lebo to je veľmi obvinenia ma, že teraz ako citujem Davida Duka, alebo čo. Ale ako to zhomogenizovať? Ale zhomogenizovať v tom zmysle, že ten každý prvok tej homogénej masy vlastne bude prvkom bez seba identifikácie. Bez seba identifikácie tej histórie, tej rodiny, ktorú by mal ochraňovať, a toho, že som Slovák, že som Maďar, že som Čech, že som Poliak. Hej? A vtedy to v podstate najľahšie potom ovládneš. A miešanie kultúr veľmi prispieva k tomuto procesu potom. Lebo není nič ľahšie, totiž takto. Problém je v tom, že my vymierame. My ako kto? My ako Slováci, my ako Európania. Ako Európa. V Európe, ja neviem, možno okrem Albánska, ale to by som klamal, neviem, či vôbec existuje krajina, alebo takto v Európskej únii neexistuje krajina, ktorá má plusovú natalitu. Hej? Tak skrátka, kde je počet narodených prevyšuje počet zomretých. Áno. A tieto výpadky, tak to logicky klesá počet Európanov, a tieto výpadky, oni ľahko nahradia tými migrantmi. Lebo tuto treba povedať to, že na druhej strane populácia práve v týchto rozvojových krajinách tretieho sveta stúpa. No stúpa logicky, však na to sú demografické zákony. Kde je vysoká úmrtnosť, tam je aj vysoká pôrodnosť. Lebo tam automaticky sa predpokladá, že nie všetky deti sa dožijú dospelého veku. Navyše ten systém je tam založený trochu inak ako náš. Tam sa ráta s tým, že keďže tam sociálny systém de facto neexistuje, tam sa ráta potom s tým, že tie deti sa postarajú o rodičov. A vznikajú tam, ako naozaj, sú tam trojgeneračné domácnosti. Hej? Je to úplne inak postavené. Takto to bolo kedysi aj v Európe. Áno, takto to bolo v Európe, však ja to nekritizujem. Nie, ja viem, že v podstate aj my sme tu také mali. Veď... No, tak áno. A nie je tak dávno. Áno, my sme sa, totiž, áno, Európa sa nástupom osvietenstva alebo po francúzskej buržoáznej revolúcii a potom došiel Nietzsche a tak ďalej, ktorý prihlásil, že Boh umrel. Európa sa preklopila z tohto modelu do toho modelu vlastne hedonistického. Hej? Kde vlastne Boh neexistuje, tým pádom pre veľkú časť ľudí odpadajú silné morálno-etické zábrany a bariéry a prevláda ten hedonizmus. Ako vieme dobre, že v stredoveku bol sex určený hlavne a vnímaný hlavne na zachovanie rodu. A až potom
Hoci niektorí teda, čo bola obrovská, teda ja s tým nesúhlasím, ale bolo to tak, až potom na, ako na nejaké rozkoš a tak, hej. A týmto filozofickým postupom, a plus samozrejme aj antikoncepčnou pilulkou a tak ďalej, sme sa dostali do toho, že ten sex je v prvom rade vnímaný ako hedonizmus. Ako pre rozkoš a až potom pre rozmnožovanie. A s tou emancipáciou a s nástupom feminizmu sa vlastne vytvorili aj tie spoločenské podmienky na to, aby tie rodiny nemali deti. My vidíme dnes, ako sa v priebehu 10 ročí posúva vek u žien, kedy porodia jednoducho prvé dieťa. A tu je jeden dosť silný argument pre LGBT, ktorí logicky tvrdia, že prečo by im malo byť popierané to potešenie z toho sexu, keď my si ho doprajeme. Keďže my dnes sex v prvom rade nevyužívame na rozmnožovanie. Hej? Ale dnes sa sex stal primárne nástrojom rozkoše. Hej? A z tohto uhla pohľadu, ak to bereme, ak to odprostíme od toho duchovna, od Boha, od zákonov biológie a tak ďalej, alebo požiadaviek rodu Homo sapiens, z tohto uhla pohľadu potom oni majú pravdu. Prečo? Prečo my áno, keď sme heterosexuáli, a prečo oni nie? Pristaňme na túto hru. No, ale v tom... No, tam dobre. Je záver. Hej. Pristaňme na túto hru. Nemajú pravdu. Lebo my im neupierame... Právo na rozkoš. Právo na rozkoš? Vôbec nie. My im neupierame nič. Čo im upierame, je na Slovensku sú manželstva. Hej. A ešte v prevažnej časti sveta, kde aj sú, je to povolené, sú adopcie. Hej. A tu... Myslím si, že tie adopcie sú ešte oveľa, oveľa vážnejší problém ako tie manželstva, lebo tam sa jedná no, o áno, Rašťo, len ako náhle umožníš manželstva, nevyhneš sa tomu, aby si v budúcnosti neumožnil adopcie. Lebo niekto to dá na súd, na najvyšší súd, podľa toho, v akom štáte žiješ. Hej. No a keď je jedno manželstvo, ktoré si môže nárokovať na dieťa, tak potom aj oni si môžu nárokovať na dieťa. To je to obrovské riziko toho manželstva. A teraz sa dostávame do zásadného sporu. To sú prirodzené práva človeka. A tieto komunity robia to s obrovskou a nadšenou podporou médií, že miešajú prirodzené práva s nejakými nadobudnutými občianskými právami alebo nárokovanými občianskými právami. A oni sú schopní povedať, že to je ľudské právo. To není ľudské právo. Adoptovať si dieťa predsa není. Ako, to nemôže byť ľudské právo, lebo existuje prirodzené právo dieťaťa na otca a matku. Na zdravý vývoj mozgu dieťaťa, ja to len mám naučené od neurologov, čo počúvam, hej. Potrebuje to dieťa nemať dvoch otcov, potrebuje mať otca a matku. Lebo tak nás príroda, ja teda hovorím Boh, hej, ale niekto nech si hovorí príroda. Čo je toto isté? No, a pre niekoho, hej, áno. Tak nás stvorila. Nás jednoducho, my nejsme hermafrodity. Áno. Hej. My sme samec a samica. A dlhodobo vieme z histórie, mali sme tu komunistov, ktorí chceli ísť proti vetru, dažďu, ktorí chceli regulovať, ja neviem čo. Nepodarilo sa. Jednoducho to není možné. Toto je sociálne inžinierstvo, presne. Ty si to spomenul. Toto je nič iné, len prosté sociálne inžinierstvo, jedine podporené ideológiou, zvrátenou ideológiou, podotýkam, ale neopiera sa o žiadne dôkazy vo fyzike, v prírodných vedách, čo teda je fyzika, hej, v biológii. Nie, absolútne to nemá žiadnu oporu. Absolútne žiadnu oporu to nemá. Takže aby sme uzavreli teda túto prvú tému LGBTI, takže je to podľa teba tiež prostriedok na, nazvime to, destabilizáciu situácie? Na likvidáciu, ja áno, tak momentálne, hej, ale to je prostriedok na likvidáciu tej kultúry, v ktorej žijeme.
plynule sa presuňme teda k migrantom. Teraz máme na Slovensku to, ako sa zdá byť problém číslo jedna. Chodia poplašné správy z regiónu na južnom Slovensku okolo Veľkého Krtiša. A bol som na tlačovke policajného prezidenta, kde povedal on s bohorovným kľudom, že v podstate sa nič nedieje, že to si všetko len Smer vymýšľa, ale že keby sa aj niečo dialo, tak oni nemajú prostriedky na to, aby tú hranicu strážili. Ty bývaš v okrese Levice. Áno. To znamená... Krupina, ale to je... No, na ale v podstate, no povedz, vidíš tam ty nejakých migrantov? Takto, u mňa ne. Ja nechodím do Šiach. Aha. Keby som išiel do Šiach. No a keby si išiel do Šiach? No pravdepodobne by som ich videl, určite. Takto, tá trasa, ešte keď nebol Schengen, tam, kde žijem, to bola jedna z prevádzackých, veľmi silných prevádzackých tras, hej, mimochodom, pre obchod s ľuďmi, alebo migrantov, hej. Takže určite tam sú to, že nejsú niekde vystrčení na námestí, nič neznamená. Tie štruktúry stále to tam existujú. No jasne, ale by sme to nezahovorili. Teda poďme k problému migrantov podľa tých štatistík, ktoré stále vychádzajú nové a nové, tak v tomto roku malo prísť na Slovensku až 30 tisíc nelegálnych migrantov, o ktorých nič nevieme, ktorí dostanú doklady na základe fiktívnych mien a údajov, ktoré si vymyslia. Čo toto podľa teba je? Zločin. To je ďalší zločin, ktorý pácha táto šialená garnitúra. Bez mozgu. To ako... Lebo totiž takto. Oni tým ohrozujú, nie Slovensko, oni tým ohrozujú Nemecko, Veľkú Britániu, možno Francúzsko, lebo tí ľudia neostanú tu. Ty sa chcú dostať my, tam prvom. My im tu dáme papier nejaký, s ktorým oni tu môžu pobehovať potom, ale oni tu neostanú. Je to nezodpovednosť, absolútna nezodpovednosť voči obyvateľom tohto západného regiónu Európskej únie. A je to kriminálne počínanie. Však preboha, ako tam môže byť plno prepustených väzňov. Je zaujímavé, že Hamran, plno vrahov, plno Hamran priznal, že sa im podarilo odhaliť dvoch teroristov. A teraz ja sa si kladiem otázku, na základe čoho odhalili, že tí dvaja sú teroristi a nie oni, ďalších tisíc nie teroristov? Oni boli pustení z nejakej, nejakej väznice, kde boli už vedení. No tak jedine je podľa otlačko prstov, lebo oni doklady nemajú. No. Alebo ale DNA. Neverím, že títo ľudia majú niekde podchytenú DNA. Ten mechanizmus, ak sa dopracovali k tomu, že sú dvaja teroristi, ja neviem, to by musel ten... No, každopádne to znie tak dosť zvláštne. Ale otázka je na jedného odhaleného teroristu, koľko je neodhalených, hej? No. To je jedna vec. Druhá vec, ale tu my sa bavíme úplne scestne, my by sme sa o tomto vôbec nemali baviť, lebo tí ľudia tu nemajú čo robiť. Jednoducho. Ich treba vrátiť, hej? Oni tu nemajú absolútne čo robiť. A nie vyprávať tu blúdy, že teroristov máme pod kontrolou, aj keď ho sleduje. A nie, že tí teroristi, vôbec tí migranti tu nemajú čo robiť, jednoducho. Poprvé. A po druhé, keď už, nech si to riešia so svojimi bývalými koloniálnymi ktorí vydrancovali lebo my sme nemali, pokiaľ viem, my sme nemali kolónie. No. My sme neexploatovali Afriku, ani Indiu, ani Pakistán. A prečo my máme platiť za nepriateľov migranta 20 tisíc eur? Že oni majú ten dlh. Chod do britského múzea. Nech to vrátia. Nech vrátia aj z Paríža, to, čo Napoleon zobral z Egypta. Nech to vrátia. My nemáme čo vrácať. A my nemáme čo platiť. My sme nemali... bohatú kolóniu, z ktorej sme dovážali zlato, z ktorej sme dovážali diamanty, z ktorej sme dovážali otrokov. My nemáme nič také v histórii, hej? A my tu budeme solidárne platiť za migranta, ktorý uteká z ich bývalých kolónií, čo sa zbláznili, naozaj sa zbláznili? Ako to, ako ty nabúraš nejaké auto a ja teraz tomu majiteľovi toho auta tiež spolu s tebou sa mám skladať za škodu, čo úplne im šibe. Ja neviem, čo robí naša vláda, ja neviem, ako vôbec tá vláda, nevláda, ja neviem, čo vlastne máme dnes, hej. Ako, jak takéto niečo vôbec môže prejsť mlčaním?
No, keď sa pozrieme do budúcnosti, aj keď viem, že teda ty nie si smerák ani nejaký veľký priaznivec Roberta Fica, ale keď si to vezmeme, to, tá kríza, ktorá tu bola pár rokov dozadu, tak vtedy vlastne to treba naozaj priznať Robertovi Ficovi, že on sa tvrdo zasadil za to, že sme vtedy tú migračnú krízu tu nemali. Áno, áno. To ja, a vtedy som ho teda voľký, nevoľký musel podporiť. To bol rok 2015. No, hej. 2015. Ja si to pamätám. A hej, hej, je to, že je napriek, to tak. Že vlastne oni to dokázali aj s Kaliňakom, ako vtedajším ministrom vnútra, to dokázali proste tie hranice zabezpečiť. To už nehovorím o tom, že Robert Fico vetoval tam v Bruseli tie povinné kvóty a tieto veci okolo toho. Ale takže zrejme sa to dá, keď sa chce. Ale samozrejme, že sa to dá. Že keď mohli na COVID postaviť každý deň 8 tisíc vojakov, tak na 200-kilometrovú hranicu, ktorá je podľa nich tá najkritickejšia, tak 8 tisíc vojakov plus policajti, to by mohlo možno raz, aj stačiť. Raz, čo spravili celoplošné testovanie, dve kola boli, jedno bolo pilotné, a potom boli dve kola. No, také nejaké, neviem. A zmobilizovali celú armádu. A ako v podstate tá armáda fungovala ako polícia, hoci oni mali fungovať len s policajtom, x-krát to tak nebolo. Ale tak dobre, a tá prezidentka čo robí? Na čo ona je prezidentka? Koho je ona prezidentka? Na čo je ona prezidentka? Dneska je to jej vláda, ktorá je. To je jej vláda. Tak ona jednoducho explicitne môže povedať tomu Odorovi, toto treba urobiť. Ona to nechce urobiť. A čo čaká, že naozaj tu ľuďom prasknú nervy? Či to bude už tie provokácie, čo robia LGBT, však včera, teda, keď bola tá demonstrácia, tam bola fyzická insultácia, ja som to video videl. No, tam takého staršieho pána napadli títo tzv. Tolerantní ľudia. A teraz si predstav, že by tam napobliž bol nejaký z tých horkokrvnejších, bývalý vojak, alebo čo. Jak by to dopadlo? No tak by mu tam dolámali ruky, nohy, ja neviem. No alebo ním a zase by bol škandál, že niekto ublížil tejto komunite. Akože o čo tu ide? Fakt tu chce niekto, aby sa tu Slováci medzi sebou začali biť? Aby tu boli nepokoje? No, možno to niekto chce. Niekto, aby, ja neviem, v Nových Zámkoch alebo v Dunajskej stebo, ja neviem, kde ľuďom praskli nervy a začali tých migrantov, ktorí sa im tam teda vykadia niekde v parku, alebo čo, aby to začali riešiť oni, tí ľudia. Alebo ten migrant, samozrejme, oni sú hladní, smední, bez prostriedkov a tak ďalej. Tak možno si povie, no tak, ako, tak idem, budem musieť niečo vykradnúť, aby prežil. Hej. No v konečnom dôsledku tí migranti ani nemajú inú možnosť, lebo ak chcú prežiť, tak to, čo rozprávali, že na deň dostanú 6 suchých rožkov, tak z toho takýto zdravý chlap ťažko vyžije. Len tu je ďalšia otázka, ktorá už bola diskutovaná mnohokrát, že ako je možné, že gro tých utečencov sú mladí chlapi v najlepších rokoch a nie nejaké matky s deťmi a tak? To je to, že oni prevažne idú do tých západných krajín a on sa tam potom nejak legalizuje a on si potom tam môže celú rodinu zavolať, hej. Takže tam by som nehľadal za tým, že to sú bývalí bojovníci ISIS alebo ja neviem čo. To je ako zrejme taký osvedčený postup, no, ktorý ale zase samozrejme je protiklade s tým, že není to tá najohrozenejšia skupina, teda, ktorá ako uteká z tej krajiny. Hej. Takže no, dobre, keď to boli matky s deťmi, je to trochu iná situácia snáď, hej, tam ako ale ísť pomáhať 25-ročným statným mužom, ktorý ako nemá moc chuti, ne? To naozaj nie. No, takže to je v tom, to je za tým. No, poďme, no, to znamená, že takto. Schôdze, mimoriadne schôdze parlamentu zatiaľ nič nevyriešili a zatiaľ teda sa, dá sa povedať, nedieje nič. Má sa schváliť to, že sa im nebudú vydávať tie potvrdenia,
ktoré akože im mali legalizovať ten pobyt tu, ale to je povedané A, ale zatiaľ nikto nepovedal B, čo s nimi potom. Keď sa im nevydajú potom. Áno, lebo tým pádom by ich mali zavrieť. No tým pádom by ich mali vrácať. No, mali by ich vrácať alebo zavrieť, len dve možnosti. Ne, v žiadnom prípade by im nemali umožniť slobodný pohyb po území našej republiky. No po území Schengenu, samozrejme. Alebo dokonca Schengenu. Tak áno. Ja neviem, čo mám na to povedať. No, áno. Ale keď už toto hovoríme, tak v podstate tu je základná podľa mňa chyba v tom, že v prvom rade nefunguje Schengen ako taký. No, ale lebo keby on fungoval Schengen... On už vtedy, on v 2015 nefungoval. No, ja viem, no ale to znamená, že keby 14, fungoval 15. Schengen, tak by tí migranti mali byť na hraniciach niekde v Grécku a nie na hraniciach s Maďarskom. Určite tam ani Gréci nemajú tie kapacity na to, aby to jednoducho zastavili, lebo im... Tie člny, keď tam prídu... Tak oni tam majú oceán, to znamená, že tam je to ešte komplikovanejšie. Tam more, hej, vidíme, more, čo no. sa dialo, keď Salvini povedal, že nebrať ich. No. Tak, ako celé sa išla zblázniť. Nakoniec skončil s trestnými oznámeniami, neviem, jak to dopadlo. Takže ono to ťažko, keď zaiste jedna vec je, sú hranice Schengenu, ale druhá vec je, keď tam, ja neviem, vidíš čo, s 50-tými, 40-tými migrantami, a čo teraz s nimi? Ja je v tvojich výsostných vodách. No tak prídeš s nejakým väčším člnom a odťahneš ich do medzinárodných vod, alebo ja neviem, čo s nimi. Ako, toto vôbec nie je doriešené. Ono samozrejme, malo by sa to tým pádom zrejme chrániť. Ešte, na pobreží ešte pred. Pred tými výsostnými vodami. Pred líniou, áno. No. A tam by sa nemali púšťať. Ale evidentne tie krajiny na to nemajú kapacity. Lebo to už potom je ozaj problém celej Európy. No ale ak to bude... Celého Schengenu. No tak... ale keď to budeme vnímať takto, tak potom celý Schengen stráca zmysel, pretože jednotlivé krajiny pristupujú k tomu, že si sami chránia svoje hranice a tým pádom je vlastne znefunkčnený celý ten systém alebo tá vízia Schengenu. No naopak, áno, ale naopak ten Schengen je až nežiaduci tým pádom. No áno. Lebo určite Nemci, Česi, Poliaci potom nebudú nadšení, aby im zo Slovenska migrovali cez ich krajiny buď na sever, tí migranti, alebo na západ. Ani tí Česi z toho nebudú nadšení. Rakúšania tiež určite nie sú nadšení, že im tam budú migrovať. A priamo v Rakúsku aj budú chcieť ostať, lebo však Rakúsko už ako je v pohode destinácia pre nich. Áno, tak to je taká prvá, kde no, už by eventuálne takže, zostali. Preto samozrejme sa budú zatvárať hranice. No ale to znamená to, že vlastne tie tisíce migrantov zostanú na území Slovenska. No, ak príde k zatvoreniu hranic, tak hej. No, tak som to myslel. Ak príde zatvorený hranic a vzhľadom na to, aká je teraz situácia, tak to je zrejme len otázka času. Možno, že majú dohodu s Pavlom napríklad, že do volieb to budú trpieť, aby... No, len potom to je... Nenaštvali ľudí ešte pred voľbami. To je problém pre ďalšiu vládu, čo s nimi. A potom tieto otázka odvahy a principiálnosti tej ďalšej vlády, jednoducho ich musí vrátiť. No, ale komu? No od tej krajiny, odkiaľ k nám prišli. Odkiaľ sa oni do toho Schengenu dostali. Tam ich treba vrátiť. No, len tam je zase ten problém, že to, však to už bol ten problém aj predtým, že tie krajiny ich proste nechcú. No tak jednoducho, ale ten postup je takýto. Treba, no je. Treba no, ich vrátiť a potom by ich mali zrejme vrátiť do materskej krajiny, pokiaľ... Áno, tam je rozdiel silný, pokiaľ sú to ekonomickí migranti. Pokiaľ sú to vojnoví utečenci, tá situácia sa samozrejme áno. radikálne mení. No a teraz problém je v tom, že my sa vlastne bavíme o vojnových utečencoch, keď sú zo Sýrie napríklad. No tak oni všetci tvrdia, pretože sú zo Sýrie, Zalepa, preto, lebo sa chcú dostať no. do toho štatútu vojnových utečencov, no nie tým, ekonomických. Tým pádom nám ostanú na krku. No. Lebo tých vyhostiť nemôžeme. Tým nemôžeme vrátiť, samozrejme. Tým pádom nám ostanú na krku a je to taký danajský dar pre tú vládu, ktorá príde. To bude obrovský, takto, môže to byť obrovský problém. Otázka, či to je cieľené, a takto už by som neriešil, nemyslím si, že to je cieľené. Je to
je to neschopnosť, totálna neschopnosť a neochota v prvom rade prezidentky, lebo je to jej vláda. Áno, jasné. A potom všetkých tých úradníkov. No ale v širšom kontexte sa dá povedať, že je to vlastne neschopnosť aj Európskej únie. No áno, samozrejme. Není schopná si ustrežiť vlastné hranice. Poďme k poslednej dnešnej téme, a to sú teda predčasné voľby. Máme ich tu o necelé 4 týždne. A teda zatiaľ to vyzerá tak, že tie 3 týždne ešte budú veľmi dlhé, vzhľadom na to, čo sa tu všade okolo nás deje. Takže pýtam sa ťa takto, myslíš si, že sa môže stať ešte niečo, čo by tieto predčasné voľby v tomto termíne mohlo zmariť? Môže, samozrejme, že môže. No, teda nehovoríme také veci ako prílet mimozemskej civilizácie, ale skôr také, že čo by z hľadiska takých nejakých strategicko, realisticko, špekulatívnych nevidím, vecí na Slovensku. Nevidím. Myslíš, že už nemajú šancu? Takto. Ja neviem, čo sú schopní vymysleť, ale ak sa bavíme stále nejak pragmaticky, nevidím možnosť. Už ani COVID to nemôže byť. To by ja neviem, musel prepuknúť zrazu COVID, tu silný, infekčný, so smrtnosťou, ja neviem, 10%, aby, okay, ako, ale museli by, ja neviem, Rusi vtrhnúť do Poľska. Alebo dať hodiť jadrovú bombu. Alebo použiť taktickú jadrovú zbraň. Alebo niečo také by sa muselo stať. Čo sa nedá vylúčiť, hej. No ale pochybujem, že Rusi budú použiť taktickú jadrovú zbraň kvôli slovenským voľbám. No a čo keby ju použili Ukrajinci? Ukrajinci nemajú taktickú jadrovú zbraň. No, ja teraz sa fakt berme to tak, že sa bavíme len ako v totálne takých úplne že rovinách paranoidných, by som povedal. Ale že keď vidíme, čo sa vo svete deje, čo sa okolo nás deje, tak ja si dokonca viem predstaviť, že by nejakú jadrovú bombu z Ameriky maličku, tú taktickú, dovezli na Ukrajinu, tam by odpálili a povedali, že to bola Ruska. A na základe toho by sa vyhlásil... Ja myslím, že ako pod falošnou vlajkou. No áno, a že na základe toho by sa na Slovensku vyhlásil mimoriadny stav a voľby by nebolo. To pri súčasnej technologickej vyspelosti takéto niečo není možné. Tak to je sa možné len tešiť. Je možné použiť špinavú, to je, ja to poviem jednoducho, nejaká bomba, do ktorej dáš ten radiáciu. Nejaké, že to vlastne spôsobí nejakú radiáciu. Ale pri súčasnej kontrole týchto zbraní, pri súčasných technológiách sledovania satelitní, to nemajú len Američania, to majú aj Číňania, ktorí úzko spolupracujú s Rusmi. Takže hovoríš, že ako nejako takto načierno sa to nedá. Tak to môžeme tak ako, dobre, nedá sa, neexistuje. No jasne, ale že je to nepravdepodobné. Takto, aj v USA sú natoľko príčetní, a nehovorím teraz o prezidentovi, ale aj to jeho okolie, že oni nepotrebujú zničený svet. Nebo, na nič by im nebol, lebo ani oni by v ňom neprežili. Mm. Hej. Toto rinčanie jadrovými zbraňami, čo robí Putin, čo teraz Američania, po Minutemena vyskúšali znova po rokoch, hej, ako odpoveď na to Putina. To je len také predvádzanie tých červených zadkov pavianov, ktorí si to predvádzajú, kto má väčší červený zadok, hej, ktoré v tých skupinách to paviani robia. To je o tom. No, ale my sa bavíme o reálnom použití tejto zbrane. A to jedna aj druhá strana vie, že to je koniec civilizácie. Takto, použiť taktickú jadrovú zbraň zo strany Ruska na Ukrajine, než sa nedá vylúčiť. Ale odpoveď by nebola taktickou jadrovou zbraňou zo strany USA, lebo poprvé USA nie sú účastníci konfliktu. Ukrajina není v NATO. Áno, USA povedali, že NATO by zlikvidovalo Černomorskú flotu. No, áno, to povedali, ale... Ale či by ju ako... Ne. No, ale tým pádom by vstúpilo USA do vojny s Ruskom. No, zaiste. Kvôli... A tým pádom aj celá Severoatlantická aliancia. Kvôli Ukrajine a tá chuť angažovať sa v mene Ukrajiny je čím ďalej tým menšia. Hej. Aj keď teraz akože takto, ten ICV, ten ICV, to je ten Inštitút pre výskum vojny USA, ten tvrdí, že teda ako fajn Ukrajinci napredu. No, to je blúd.
Videl som takú mapu, kde boli také maličké modré... No, takto, CIA informovala amerického prezidenta, že Ukrajina prehrá tú vojnu. Len bohužiaľ v našich médiách to nezaznieva. Treba naozaj chodiť, a nie na ruské médiá, kde nevieš takisto odlišiť, čo je pravda a čo je propaganda, ale treba chodiť na americké, žiaľ, už aj na americké, kde sa viac napíše pravdy ako u nás. A treba chodiť na čínske, na indické, na tieto médiá. A áno, pred 10 dňami došla informácia zo CIA Bidenovi, že Ukrajina tú vojnu vyhrať nemôže. Na to zareagoval ten súkromný, tak, to je taká súkromná organizácia, ten Inštitút pre výskum vojny, či jak sa to volá, že to není celkom pravda, že oni by mohli, hej, to bola reakcia tých neokonov a tých lavicových, tých lavičiarov demokratickej strany, a vlastne sa chcela aj lavicová, na to, aby neprestávala tá podpora Ukrajiny zo strany USA. Ale samotné CIA tú informáciu dala. A dali ju relevantní aj americkí vojenskí analytici. Jednoducho Ukrajina to nemôže vyhrať. Dnes má Ukrajina okolo 20 miliónov obyvateľov. Z pôvodných 38, 39. No, oni mali, no. Tak. Hej. Takže tam už naozaj nebude mať dobojovať. Buď sa teda stane to, že tam pôjde tá aliancia ochotných, tých willing takzvaných, medzi ktorými by malo byť aj Slovensko, ale ja verím tomu, že po 30. septembri také niečo nebude hroziť. Najpravdepodobnejšia je intervencia Poľska. A teraz je otázne, že v akej podobe. Či naozaj poľskej armády, čo by okamžite sa stal poľský štát cieľom pre ruské rakety. A toto si nemyslím, lebo samotní Poliaci majú veľký problém s Ukrajinou kvôli Šuchevičovi. A samotné poľské obyvateľstvo je dosť protiukrajinsky naladené, lebo kvôli migrantom. A najnovšie vidíme, že Poliaci začínajú posielať tých bojaschopných Ukrajincov naspäť. Akože z hľadiska mobilizácie? No jednoducho z hľadiska hlavne toho, že je otázne, ako sa oni vlastne cez tú hranicu dostali, keď sa cez ňu dostať nemali. Lebo tam zo strany Zelenského bol predsa jednoznačný príkaz, že bojaschopní Ukrajinci nemôžu opustiť krajinu. A teraz samozrejme Ukrajinci požiadali Poliakov, aby im tých ľudí vrátili, ktorí sa tam dostali vlastne korupčne. No a Poliaci to veľmi radi robia. Hej? Lebo my si nemyslíme, že Poliakom sa nejak hrozne chce ísť bojovať na Ukrajinu. No to určite nie. Poliaci, keď pôjdu na Ukrajinu len a len na to, aby si zobrali tú západnú Ukrajinu. Tá, čo bola kedysi ich. Čo bola kedysi ich. No a niekto si myslí, že z toho nebude nič. Rusi budú len radi, keď to Poliaci urobia, lebo legitimizujú ich záber východnej Ukrajiny. Hej? No a to už nehovorím o Orbánovi a o podkarpatskej Rusi. Takže všetky tie analýzy, ktoré počúvam od tých takých tzv. Odborníkov v tomto smere sú blúdy, lebo Rusom by sa nemohlo nič lepšie stať ako záber západnej Ukrajiny Poliakmi. Len bolo by to legitimizované a potom by vlastne o čo by sme bojovali, koho by sme podporovali. Čo by Poliaci povedali, prečo zaberáme západnú Ukrajinu? Tam sa nebojuje. No. Takže my sme od tých jadrových zbraní sa dostali sem a od volieb, takže... No, takže vraťme sa vlastne nehrozí, k tým voľbám. Ne? Takže podľa teba takto vyhrotiť situáciu kvôli našim vojnám teda je nereálne. Ne, je to... Ozaj by sa naozaj muselo stať niečo takéto extrémne, jak som povedal, lebo áno, to použitie taktické jadrové zbrane by možno dalo dôvod aj vláde vyhlásiť nejaký stav vojnový. Ne? To by sme museli vyhlásiť vojnu Rusku, ale stav, kedy by nebolo možné zrealizovať tie voľby. Takže toto nie. Otázny je povolebný vývoj. No, ale ja by som túto tému si nechal. Akože tu rozoberieme po 30. septembri. Skôr teda než... Ja by som ti nechcel do dramaturgie skákať, ale tu by sme mali rozobrať pred 40. septembrom. No, lebo keď to tak vezme, všetky strany sa zdráhajú vysloviť nejaký konečný verdikt. Kto, s kým, ako, prečo. Ja som nemal... Spochybňujú sa prieskumy. No keď už sme pri tom. Ty si mal
vlastne agentúru, ktorá robila prieskumy. Mám aj robila. No, je možné, aby podľa teba je reálne, že progresívci teraz v jednej z tých posledných mali to isté, čo Smer, to znamená nejaké 18%? Nie. Nie. Smer má viac. No, v jednej ankete, teraz pár dní dozadu, bolo proste progresívci a Smer mali rovnako. Nie. Tam ide aj o metodiku. Pokiaľ to bol prieskum robený online, tam je posunutá vzorka. Tam je to možné. Hej? Lebo tým pádom Smeru v takomto prieskume odpadajú voliči, ja neviem, nad 55 rokov, ktorí majú oni ale veľmi veľa. Mm-hmm. Lebo ten skrátka na tom internete není. Jasné. Hej? Ale pokiaľ sa to robí tou štandardnou metodikou, takto v západnom svete sa robia už skoro len na 99% telefonické prieskumy. Mm-hmm. Hej? Terénne sa robia väčšinou v rozvojových krajinách a Rusku. To je zaujímavé. Ale pokiaľ je to online robené, tam je celá tá vzorka posunutá až do tej miery, že keď na online priestore urobíš kvotný prieskum, že tie kvoty, aj veku dokonca, že ti sadnú, aj tak je to posunuté, lebo len špecifická časť ľudí 65+, sa pohybuje na internete a ona nie je typologicky nezodpovedá celej vzorke 65+. Neviem teraz, či budú ľudia rozumieť, čo som povedal. Tí, čo tomu rozumejú, budú rozumieť. A tým pádom sa to posúva. Takže dnes ešte na Slovensku nie je možné urobiť online prieskum, ktorý zodpovedá realite. Môže sa robiť na špecifické zadania. To sa môže robiť aj. Áno. Ale keď sa bavíme o voľbách do Národnej rady, tak nie. Takže na úplný záver, nechajme si ešte, máme ešte do volieb teda nejaký čas, prípadne po volieb, určite sa tieto veci budú rozoberať úplne do šlobíka. No len našiel, že ja som mal na mysli prezidentské vyjadrenie, že ona nemusí poveriť. No, toto je tiež vec, ktorá sa sklonie vo všetkých pádoch. Teraz naposledy povedala, že poverí. Ona to tak strieda. No to tak strieda, ja som presne. Potom, povedal, že nemusí. No hej, potom a teraz najnovšie povedala, že vymenuje predsedu najsilnejšej strany, ale veď na toto ešte budeme... Poveríš to sa bude tam ešte rozoberať veľmi dôkladne. Tam je toto. Veľmi dôležitá vec. Lebo bavíme sa o Smere, samozrejme. Však samozrejme. Je veľmi dôležité, a nielen opticky, ale aj štatisticky, aj tie mandáty tomu budú zodpovedať, je veľmi dôležité, aby Smer vyhral o 5% a viac. Aby to bolo jednoznačné. Aby sa to nedalo obísť, lebo zober si rok 98. Vtedy vyhral Mečiar. Ale zostavil vládu Dzurinda. Áno. Lebo vyhralo 0,5%, ja neviem o koľko, hej, dá sa to overiť. Tam to bolo jednoduché, ale keď tá strana vyhrá o 5% a viac, to sa ani nebude dať zdôvodniť, prečo stranu, ktorá vyhrá s takýmto výrazným náskokom, prečo je nedám poverenie. No, preto som spomenul ten posledný prieskum, alebo jeden z posledných, kedy, to je blúd. Kedy mal Smer, aj progresívci, presne ne, rovnako. To je blúd. No, to znamená, že, ale tým som chcel povedať to, že je tu výrazná snaha protežovať tých progresívcov. Ale tak... Práve možno aj preto, že keby to bol, ten výsledok bol tesný, tak by prezidentka mohla povedať, no však, ale veď oni sú stabilná strana, v každom prieskume bola na čele, alebo teda na tých top priečkach. No tak čo? Aktuálnosť a platnosť prieskumov končí oznámením výsledkov volieb. No jasné. A môžeš vytvárať 4, 5, 7 virtuálnych realít, paralelných vesmírov, alebo jak si to nazveš, to je jedno. Jednoducho ako hodinu po voľba, alebo sekundu po vyhlásení výsledkov volieb, vieme, na čom sme. Na úplný záver odkaz pre Slovákov, voličov, ísť k voľbám? No, z môjho uhla pohľadu, keďže sa bavíme nielen o kultúrnych veciach, takto my sa bavíme o tom, že tento štát treba zachrániť. Lebo tento štát, Heger to už hovoril, ešte keď bol premiérom, že sme tesne pred krachom, zmenilo sa niečo. Hrozia nám o 100% vyššie energie, plynu, 80% elektriny.
Urso však to jasne povedalo, hej. Takže k tomuto samozrejme treba zrejme extra nejak natočiť, ale ja to tu poviem jasne, explicitne. A nebudem ja menovať žiadne politické strany, samozrejme, hej. Jednoducho, my potrebujeme vládu po voľbách, potrebujeme politické strany, politickú stranu, to je jedno, po voľbách, ktoré okamžite sú schopné začať riešiť tieto problémy. A teraz ja len dám rečníckú otázku. Je to progresívne Slovensko? Majú toľko ekonómov, majú toľko odborníkov na energetiku, majú toľko odborníkov na obranu a tak ďalej. Oni nemajú žiadnych odborníkov. No oni vedia zaviesť menštruačné voľno, oni vedia riešiť takéto veci, čo dnes naozaj, ale naozaj nie sú problémami Slovenska. Oni vedia vymýšľať tretí a štvrtý záchod a takéto, ale to, koho to preboha dnes zaujíma? Koho to dnes zaujíma, keď hrozí od 1.1. zase 2024 zase zvýšenie cien energií? A to je, koľko ľudí ešte prepadne pod hranicu chudoby? Ako, na čo čakáme? Kým skápeme naozaj? A toto je nesmierne dobré. Tu sa nehrá len o našu kultúrnu svojbytnosť, ak to mám tak povedať, ale tu sa hrá o našu záchranu. My naozaj potrebujeme deň po zostavení vlády začať riešiť kardinálne problémy, ktoré sa, ich neriešenie bude fatálne pre nás. My musíme riešiť ceny energií, my musíme riešiť okamžite zastaviť export zbraní na Ukrajinu a prejsť len na humanitárnu pomoc. My musíme, tu je milión vecí, ktoré musíme akutne začať, ale akutne začať riešiť. To je alfa, omega rozhodovania sa, koho pôjde voliť. Ja myslím, že to bolo povedané veľmi jasno. Takže môjim dnešným hosťom bol politický analytik pán Jan Baránek. Ďakujem, že si prišiel k nám do štúdia. Ďakujem aj ja. Určite sa to nevidíme posledný krát, no a bol by rozhodnú a uvidíme, čo bude ďalej. Ďakujeme, že nás sledujete. Boli sme online, tu a teraz.